pondelok 28. februára prijal primátor vo svojej kancelárii riaditeľov základnej školy na Školskej ulici, základnej umeleckej školy a riaditeľku materskej školy. Títo traja riaditeľe boli poverení riadením škôl na ďalších 5 rokov. Mám rád, že vás takto môžem privítať po úspešnom výberovom konaní na štatutárov našich predškolských a školských zariadení. Myslím si, že a som presvedčený, že komisia, čiže školská rada, ktorá odporúčila primátorovi vás ako víťazov tohto výberového konania, konala dôsledne, uvážlivo a som presvedčený, že v tom jej rozhodnutí na odporúčaní vás ako štatutárov, riaditeľov inštitúcií zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Holíč je hlavne premietnutá vaša práca, vaša doterajšia činnosť a váš postoj k zariadeniu, ktoré máte na starosti. Chcem vám poďakovať za doterajšiu vašu činnosť, za to, ako vediete ten svoj pracovný tím, ale hlavne ten produkt, ktorý z neho vychádza, a to sú tí naši najmenší, že nám robia radosť nielen v meste Holíč, ale aj potom neskôr v tom profesionálnom pracovnom živote. Ešte raz vám za to ďakujem a želám vám, aby tých najbližších 5 rokov bolo minimálne tak úspešných ako tie roky doterajšie. Aj mesto Holíč prispelo svojou činnosťou a aktivitou k tomu, aby tie vaše objekty, ktorým velíte, mali štandardný, niekedy až nadštandardný technický a pracovný rozmer. Za ostatné roky sme boli úspešní vo viacerých grantoch, a to sami vidíte, hlavne deti a ich rodičia, že sa tieto zhmotnili maximálne pozitívne v tom zariadení, v ktorom vy so svojím pracovným tímom pracujete. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a želám veľa entuziasmu, chuti do roboty a hlavne empatie nielen so svojimi spolupracovníkmi, ale aj so svojimi žiakmi a študentmi. Ešte raz ďakujem. Takže pani riaditeľka, dovolila by som ti odovzdal menovací dekret na ďalších 5 rokov a želám veľa pracovníkov. Ďakujem. Nech sa páči. Pán riaditeľ, vždycky tvrdím, že kultúra je duchovnou nadstavbou každého národa a tvoja inštitúcia, ktorú vedieš, by tú hodnotu a tú nadstavbu v meste Holíč mala vždy asi vygenerovávať. Takže nech sa páči, delám veľa úspechov. Pán riaditeľ, chcem poďakovať za činnosť, ktorú škola vykonáva, nielen na tom poli edukačnom, tie matematické a fyzikálne olympiády hovoria za všetko, ale aj na tom športovom. Takže veľmi pekne ďakujem a želám nielen tebe, ale aj tvojim spolupracovníkom veľa pracovných úspechov. Ďakujem. Ja sa pridám takisto, ja vám poblahoželám a želám veľa energie, aj veľa váhy, nie je to jednoduché, ale nemožné. Tak sa teším na spolupráci. Teším sa na spolupráci. Ďakujem. Nech sa páči, doktor. Riaditeľom a pani riaditeľke prajeme do ďalších 5 rokov ich práce vo funkcii riaditeľa veľa zdravia, síl a najmä skvelý kolektív, ktorý bude vzdelávať našu mládež.